Počujete to? Presne tak. Tu v lúčkach nájdete nielen liek na vaše telo, ale aj pokoj pre dušu. Žiaden stres, zhon a bláznivý cyklus každodenných povinností. Práve naopak. Oddych v tej najčistejšej podobe. A keďže na Liptove sa rozmanitosti medze nekladú. Tak aj napríklad tu v lúčkach liečia kadejaké problémy. Už začínate cítiť, klby pobolievajú vás? Málo pohybu v liptovskej prírode? Príďte do lúčok. Tráviace ťažkosti? Nedostatok poctivej liptovskej brindze a liečivej vody? Príďte do lúčok. A ten stres? Z každej strany sa to na vás valí. Potrebovali by ste liptovskú pohodu? Príďte do lúčok. Aby toho nebolo málo, tu v lúčkach liečia aj ženské problémy. Takže v podstate pomáhajú na svet malým Slovákom a Slovenkám. Pozrite sa. Ani tuto šuhaj neverí vlastným očiam, čo všetko liptovská voda dokáže vyliečiť. Ku tomu procedúry od výmyslu sveta, samozrejme s odborným dohľadom. Preferujete aktívny oddych? Paráda. Tak potom tento veľký bazén v Aquavital parku je presne pre vás. A čo tak predtým túru na Choč alebo do Kvačianskej či Prosieckej doliny, prípadne výletík do Vlkolínca. No a pre tých z vás, ktorí by ste chceli kľudnejší, pasívnejší oddych, tak vy si môžete polebediť v liečivej minerálnej vode alebo vypotiť stres v saunách a na záver zregenerovať v unikátnej solnej jaskyni. Každý z nás má svoje tajné sny, priania, želania, ale aj veci, za ktoré sme vďační. A presne na to slúži táto lavička vďaky a prianí.